I Otca, i Syna, i Svetého Ducha. Hristos voskrese! Uistinu voskrese! Hristos voskrese! Uistinu voskrese! Hristos voskrese! Uistinu voskrese! Rozumieme vo Kristi, bratia i sestre, dneska s Božom pomocou sa lúčime so s týmto prekrásnym prázdnikom, Páskom, Hristovom voskresením Hospoda nášho Isusa Hrista. To ten prázdnik je v tom krásny i najkrajší zo všetkých našich prázdnikov, že aj cerkev ukazuje na to, že mať až 40 dňové poprázdenstvo, čiže zajtra je 40 dní od Páske Kristovoj a dneska sa učíme s ním za to, bo zajtra máme prázdnik Vznesenia Hospodňa, kvôli Hospod Isus Hristos posledný raz blahosloví diši svojich učeníkov i vzíde zo zhore a voznese na nebo i šade si po pravici Boha Otca. Dnešnú Sviatom Evangeliu sme mali možnosť čuti o tom, jak Hospod Isus Hristos vysvetľuje svojim učeníkom, že ten, kto vírit vo v ňoho, ten vírit vo v svojho Otca Boha Nebesného, ten, kto slúchat Joho Isusa Hrista, ten slúchat Boha Otca Nebesného. Što to znamená, bratia i sestry? Srdca všetkých tých Židov, ktoré nevírovali Isusa Hrista, aj keď jakékoľvek zázraky by nerobil, a on robil obrovské zázraky skutočne, a mali sme to možnosť aj vidieť počas celého aj toho obdobia popaschalného, kvôli sme mali aj toto nedíly, kde uzdravoval rôznych ľudí, a takisto sme aj počas týždňa čítali Evangelia i skutky Sviatých apostolov, Diania a takisto aj Evangelie od Joana, kde krásne všetko toto bolo povidžené, toto rôzne príklady i podobenstva, ale i tak toto Židé v ňoho mnoho neuverili. Ich srdca boli zatvrdnuté, ich oči videli, ale nevideli duchovní. Ich ucha čuli, ale nečuli ten duchovný sluch. A pravý toto je v tom, že Isus Hristos chotil povisti, že by sme my si otvorili svoji srdca i že by toto voskresenie Hristovo, ktoré sme praznovali, že by nám pomohlo k tomu, že by skutočne sme i my istým spôsobom sa spasili i že by sme čerez toto voskresenie došli do Cárstva Nebesného. Bratia i sestre, jak sme videli i na včerajšom bohoslúžení dneska, lúčime sa s týmto prázdnikom voskresením Hristovým, nelen tým, že už i budeme zdravíti, už sláva Isusu Hristu, už ne, Hristos voskrese, ale takisto i ten náš poriadok bohoslúženia už bude kušičko inakšie. Furt sme začínali Hristos voskrese, napríklad každú jednu bohoslúžbu, takisto v ďalších týchto častiach sme mali takisto Hristos voskrese, tropár sa špíval, a i teper na konci my sa lúčime v podstate dosť podobní, jak sa to sme slúžili aj na Pásku Kristovu. Ste videli ten začátok, da voskresne Boh na začátku liturgii. Takisto na konci budeme ešte špívati Hristos voskrese. A to je ukazané v tom, že by ti sme si uvedomili, že ten prázdnik už síce končí, a nakonec, hej, tak vecej proste cerkov dást toho voskresného alebo z toho zdaného prázdnika, jak to je bežný. I toto stichíre, síce nebolo to, nie je to ani v žiadnom prázdniku, úplný takisto na sviato, za to, že predsa len nie je to toto konkrétne sviato, nie je to ten deň, kvôli oslavujeme toto sviato, a takto je aj ja neznám, s voznesením, alebo so s každým zrožestvom Bohorodici, zrožestvom Krista, je každý jeden prázdnik. Perše, keď ho začíname praznovať, oslavujeme ho naplno. Radosť veľká istoj pásve. A potom, napríklad, keď je dajaké inakšie siato, tak týždeň väčšinou je po prázdenstvo, tak sa bere dašto zo toho siata a dašto ostatné už potom zo tých konkrétnych dní. A na konci už znova, jak keby to ozerať a stichíre, alebo toto tak rôzne
písni bereme z toho prázdnika, ale už to nemá až taký slavnostný charakter, jak to bolo na ten prázdnik. Čiže, že by sme si nedumali, že dneska je všetko tak, jak na Pásku. Nie, je to všetko tak, je to podobný, že by sme znali, že ten prázdnik už končí, ale na druhej strane sa s ním lúčime práve týmato písňami, ktoré sme špívali na ten daný prázdnik. I v tom je krása našeho bohoslúženia, v tom je krása i to, že by sme si i uvedomovali toto naše sviata, i že by sme žili so s týma bohoslužbami, ktoré sú, jak furt varujú, prešpekulované do posledního detailu. Nič toto sviato otcové nezochabili na náhodu, všetko má svoje místo a všetko, predovšetko, má svý význam. Význam v tom zmysli, že dávame tú úctu, patričnú úctu tomu daňovému dňu. Tak je to s Páskom, tak je to so ostatnými sviatami. To je na tom skutočne krásne. Tak nech Hospod Boh nás blahoslovi, by ten dnešný deň, koli sa lúčime so Kristovým voskreseniem, že by sme ho i radosne prežili. I toto ďalšie prázdniky, ktoré nás teper čekajú, i to je uznesenie, potom ďalej máme sošestvie Svätého Ducha, veľké prázdniky, ktoré má už potom zase budeme ukončovať celé toto obdobie, ktoré tých tri hodí, prečo sme mali tri od poslu pred Páskom, teper tri od Svitnaja, no ale to iši pár utržňujem potrvať, tak naj Hospod Boh nás blahosloviť i všetkoho dobrého naj nám darujet. Amin. Hristos voskrese. Vo istinu voskrese.